Klasika, Rybany, muži športový, Hornavec Ačko, klasické ženy, za nimi Libichala muži, športový, potom Koš, športové ženy, za nimi Hodruša Hamre, muži športový, Rybany, ženy športové a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, môže byť. Máme nejde? Dobre. Nie. Do tebe, dečko. Ja. Hej, jeden. Hej, nie. Chcete ešte vedečko niekto? No. Ja chcem jedlo. Jedlo. Otázka silná mohutná, kto už lajkol na Facebooku skupinu GoPro Firesport? No zase všetci nehláste, tí, ktorí to nelajkli, tak si to dajte, budete tam vidieť videá, či už do železného hasiča, z ligových súťaží, z pohárových súťaží, alebo tréningov, alebo čohokoľvek iného, a môžete tam videá všetci aj pridávať, takže GoPro Firesport na Facebooku, vidíme GoPro kocka na helme, tak budú zábery, bacha, nahráva to aj zvuk. Koš. Piči. Mašinka stíchla, nemôžem hovoriť. 16:36 výsledný čas, pravý lepší 15:56.